Čo ak stratím moju Pandora kľúčenku a nemám so sebou náhradnú? Ak stratíte kľúčenku, môžete systém núdzovo deaktivovať pomocou užívateľskej karty. Ukážem vám, ako na to. Vyberte užívateľskú kartu z obálky. Na zadnej strane nájdete PIN, ktorý je potrebný na deaktiváciu. Štvorčíselná kombinácia zobrazuje počet stlačení na valet tlačidle. Vyhľadajte valet tlačidlo vo vašom vozidle. PIN zadáte stlačením valet tlačidla. Každé číslo PIN kódu predstavuje počet stlačení. Po zadaní každého čísla čakajte približne sekundu, kým sa ozve pípnutie. Alarm je teraz deaktivovaný. Po správnom zadaní kódu sa systém deaktivuje, čo potvrdia pípnutia bzučiaka. Panda upozornenie. Ak ste urobili chybu počas procesu deaktivácie, zapnite a vypnite zapaľovanie. Potom opakujte proces deaktivácie od začiatku. Tak sme úspešne vykonali núdzovú deaktiváciu. Pandora však naďalej vyhľadáva kľúčenky a nepovolí štartovanie. Je potrebné previesť deaktiváciu funkcie imobilizéra. Opäť zadajte PIN pomocou valet tlačidla. Systém to potvrdí dvojitým pípnutím. Následne pre deaktiváciu funkcie imobilizéra stlačte valet tlačidlo 15 krát. Systém 15 krát pípne. Pre potvrdenie je opäť potrebné zadať PIN. Systém opäť potvrdí dvojitým pípnutím. Na dokončenie procesu stlačte a držte valet tlačidlo, kým systém 10 krát nepípne. Teraz je systém plne deaktivovaný a môžete naštartovať vozidlo.